Vítám vás u nového videa a dneska budeme hrát Egg Wars po dlhej dobe. A few moments later. Dúfam, že vás to bude baviť, dajte like a odber. A môžeme ísť na to. No, už sa konečne sa do hry. Kde je železo? Tu. Potrebujem 5 iba. Fúha, dneska to čtím na výhru. Vylepšíme toto? Ne, tady sa bohužiaľ. Ty, vieš, uní. Tak, vylepšíme, máme... Toto teraz si dám, kúpim nejaké bloky. 20 blokov, kde máme vajíčko? Kde je na tejto mape? Aha, tuto. Ty vole, prečo mi tam tá pani hovorí? Tak, to zastavíme tak pekne. Tak. No a ja môžem ísť asi na stred. Počkaj, už nemáme diamantový. Takže ja si vezmem iba, aby som sa trošku zapevnil, teda vybavil. Jej, budeme mať diamantové väčší. Fú, meč si vezmem a pôjdem okamžite vypínačku. Určite to prehrajem, ale potrebujem 15 diamantov. Už idem ho zabiť. Tohle si vezmem jedno jablčko a ja idem. Bloky. Nie sme. Nepojem asi vypínačku okamžite na žltých. Bloky. Ja hlavne neumrieť. Už aj on spadol. Ja sa teraz tam bude nejaký dream. Pivo. Je. Ja som ho zabil. Oh my god! Nezabijem ho. Ja si to takto počkam. Idem skúknúť sa tuto. Možno, že keby som išiel... Ukáž. Skočím še. Ja urobím iba hop. Urobím toto. Teraz neviem, kde som. Do pekla nemôžu zničiť. Oh yeah. Yes, vyšlo to. Yes. Teraz umrem, ale to je jedno. Ale to je jedno. Zničil som toto vajíčko. Ne, on sa ten doby odpojil. No tak to sme prehrali. Máme vylepšený generátor? Jasne, že nie. Prečo nemám blnenie? Neviem. Prečo som kúpil milión tamtých? Toto takto vyhádžem. Počkej, jednu potrebujem. Krompáč, meč. Ešte jedlo. Ešte 3. Finálny kill. Koľko mám? Ešte jeden mi chýba, počkajte. Tak. Už ste to celú dobu nevideli. Poď ešte jeden. Nice, vylepšený, máme. A poď, ja si rád dám finálny kill.
No poď sem. O. Tak, ja si počkám na perlu. Kde sú zelení? Potrebujem zabiť zelených. Ne, toto sú... Čo máme my pod ostrovom? Jo, sú to zelení. Zelených máme dla seba. OK, koľko potrebujem na enderperlu? Je to zase 15. Je to je. Ne. 13. Zelení do pekla idú po nás. Ne minus. No poď sem, pani sem. Pad do pekla. On má diamantový nož, super. Zabij ho. Ty vole, ty si najlepší. Mám ťa rád. Ale ja potrebujem. Yes. Teraz keby tam bol ten najlepší, tak by sme vyhrali. Prosím, ešte 2. Zoberiem si perlu a idem. Idem na týchto, jak žltých. Konečne to môže dopadnúť dobre. No. Mám. Vezmem si na... Kde je perla? Tuto. A koľko stojí neviditeľný pol? Ne. Ne, žltí sú naproti. Jeda v pohode. Ty vole, prečo som sa nechal som sa zabiť? Prečo som sa nechal zabiť? No super, môžem počkať 18 minút. Super. To je najlepšie. Fakt. Neviem čo... To je od radosti skáčem. No ale svoj makaj. Aj tak toto vystrihnem, podľa mňa. Do pekla. Ja som to tak vedel, no. Idem. Musíme ísť plný už. No! God, please, no! No! Prečo utekáme? Veľa nezničil vajíčko. Červení nežijú. No, oni to nemajú ani. No, super. Takže vyhratú hru ešte prehrajeme. To sa vždy môže stať iba mne. Ja sa k zeleným určite nejdem. Môjdem k modrým. Už sme umreli? Jej. Oni, ty vole. Oni toho majú strašne veľa. Oni si tu iba... Oh no. Ja môžem mať strašne iba. Dobre, dúfam, že ste video užili. A zatiaľ čaute.